No Roman, ty si bol včera na špeciálnej tlačovke, kde okrem iného sa hovorilo o tom, že tablety nie sú mŕtve, že ešte stále existujú nové modely. Keby si nám mohol povedať, aký je ten najnovší model, ktorý vidíme tu na IFE? Takže spoločnosť Lenovo predstavila na výstave IFA viacero nových tabletov alebo konvertibilných zariadení. Hovorila teda hlavne o tých ostatných, ako je Yoga Book, čo je zaujímavý koncept, pretože sú to dve dotykové plochy, pričom tú druhú môžeš premeniť na softwarovú klávesnicu, ale novinkou je aj Yoga Tab 3 Plus, o ktorom sa síce nehovorilo, ale vidíme ho tu na stánku, bola k tomu tlačová správa, že niečo také nové je. Pravdepodobne produktový rad Yoga Tab netreba bližšie predstavovať našim čitateľom, pretože sme o ňom písali už viackrát, aj novinka má stále ten zaužívaný dizajn, ktorý má Lenovo ako jediný na svete, to znamená, že nie je úplne symetrický, pretože je tu taký balček, kde je uložená batéria, plus funguje to aj ako stojan, čo je výhoda. Taktiež je tu dierka, takže sa to dá takto zavesiť. Ale čo je nové, oproti predchádzajúcej generácii sa zlepšili parametre. Lenovo v tomto je akože tak trošku na horskej drahe, pretože Yoga Tab 2 mala Full HD display, potom prišiel Tab 3, ktorý bol všade v HD display aj v 10-palcovom prevedení, čo mi osobne vadilo. Ale teda Tab 3 Plus má IPS display s rozlíšením 2K a tým, že je to brané ako multimediálny tablet, čo mimochodom teraz všetci výrobcovia tak prezentujú, áno, máme multimediálne tablety, pretože vy tablety používate doma v posteli a nechodíte s nimi, takže chcete na nich počúvať hudbu, pozerať filmy. Takže máme tu spoluprácu so spoločnosťou JBL, čo bolo aj predtým. Aby som teda nejako zhrnul, hlavnou zmenou sú práve tie parametre. Ja oceňujem, že tu je teda ten 2K display. A 18 hodinová výdrž batérie v tomto Yoga Tab bol vždycky veľmi dobrý. Doplňme procesor Snapdragon 652 a operačný systém Android 6.0. Vieš, čo bude Slovákov naviacej zaujímať? Čo za to? Ako odhaduješ tú cenu? Cena dostupnosť bola ohlásená na od 259 eur a k dispozícii bude od októbra 2016. Hovorí sa, že budú verzie aj s perom a s klávesnicou, takže uvidíme, ako to bude pre konkrétne konfigurácie, ale minimálne 259 za ten tablet je, myslím si, že pomer cena výkon je dobrý. Tak toto bolo zo stánku spoločnosti Lenovo zatiaľ všetko. Treba povedať, že to tu majú pekne urobené. Majú tu veľa vecí. Aj kopu inovatívnych produktov, ako Lenovo je jedna z malých firiem, ktoré v poslednej dobe sa snaží inovovať. Otázne je, že či sa to uchytí alebo nie, ale fandíme novým pokusom. Určite áno. Ak chcete vidieť inovácie, alebo ak ste chceli vidieť inovácie, tak na stánku Lenovo určite. Hashtag Lenovo IFA naozaj priniesol úplne nové produkty, zaujímavé inovácie. A taktiež ešte better never stops, čiže musíme sa neustále zlepšovať. To je taký trend, jednoducho, aby boli inovácie. Toľko zo stánku spoločnosti Lenovo z výstavy IFA v roku 2016. Ahojte. Čaute.